Takže súd je skončený a vonku sa budú vyjadrovať účastníci konania. Tak to vrátim. Počeli tam dohradu, Bačpil, ja vás zavolám, dobre? Pampera. Tome, dobrý. Dobre, on príde. Pozrite sa na tieto húfy. Považujem prvoskutne výrobci za vecne nesprávny, ale je to len prvé kolo. Rodičia Jana a Martiny, ale aj celé Slovensko očakáva spravodlivý trest pre vykonávateľov, ale aj pre objednávateľov. Dnes bol odsúdený posledný vykonávateľ Tomáš Pavlen. Objednávateľia vraždy zostávajú zatiaľ. Hej, je to zrádne. Som presvedčený o tom, že obžaloba ponúkla takú sieť nepriamu dôvod, nepriestrelnú, logicky ucelenú, rozumnú, postačovala. Je zrejme, že čas senátu nepostačovala. Beriem návodomie, je to rozhodnutie, ktoré je samozrejme potrebné trošku rešpektovať. A možno by som vyzval aj ľudí, ktorí samozrejme pochybujú o správnosť tohto rozhodnutia a priznám sa, že mňa ani odôvodnenie tohto rozhodnutia oslobodzujúcej časti neprekročilo a možno potom taká vás aj dostať, že to bolo správne, vecne správne rozhodnutie, tak by som povedal, že aby jednak nepodliehali beznádeji, skôr nekončí. Dnes je prelomový deň, prvostupňový rozsudok, ale spor ide na najvyšší súd. A spor alebo boj o spravodlivosť vyhráme vtedy, keď to nebolo. Rodičia Jana a Martiny tento boj nezdávajú. Zlo vyhrá vtedy, keď sa ľudia, ktorým záleží na spravodlivosti, stiahnu a vzdajú. Ja som presvedčený, že v tomto prípade to neprichádza do úvahy. Chcem vám ešte povedať pár vecí, ktoré sa mi zdajú, že sú nelogické na rozhodnutí súdu prvého stupňa. Prvá vec je, že súd založil rozhodnutie o vine Tomáša Saba do veľkej miery na výpovedi Zoltána Andruška. Čiže v odsudzujúcej časti rozsudku súd uveril Zoltánovi Andruškovi, ale neuveril mu pri usvedčovaní Aleny Ružovej a Mariana Kočnera. To podľa môjho názoru nedáva logiku a je v rozpore s ustalenou súdnou praxou, že je potrebné vyhodnocovať svedecké výpovede komplexne. Zároveň súd povedal, že pravdepodobne sa stretli obžalovaná Žužová a obžalovaný Kočner deň po vraždy, ale že to ešte nepreukazuje, že na tomto stretnutí bola prebratá hotovosť na výpadne vykonávateľa vraždy. Ale obaja obžalovaní stretnutí vraždy popierajú. Z akého dôvodu ho popierajú, ak by naozaj malo byť len nejakým nezáväzným stretnutím na kávu. Súd zároveň povedal, že je preukázané, že k sledovaniu novinárovým osob prišlo na základu pokynu Mariana Kočnera. Marian Kočnera všetko svoje výpovedí, to teraz popiera. Napriek dôkazom o svedecké výpovede, ale aj komunikácie na tréne. Úvaha súdu
že Zoltán Andruško mohol mať fotografického sledovateľa z iného zdroja, ako Alen Zizovej a Mariana Kostýra, je úvaha podľa mňa čisto špekulovaná. Čo sa týka dôkazného bremena v trestnom konaní, je potrebné preukázať vinu mimo rozumných pochybností. Nie mimo akejkoľvek špekulatívnej povinnosti. Ten reťazec nepriamých dôkazov vyvoláva podľa mojej mienky istotu, rozumnú istotu, že žiaden iný alternatívny priebeh skutkového dieja práve nepovedal. Lebo legitímna otázka potom je, kto iný poskytol Zoltánovi Andruškovi jednak financie, ktoré on sám nemal, kto iný mal kľúč, kto iný mal fotografie sledovania na vysieka. Pokojná poznámka, pokojáva to pomerne záverečné väčšie, ako sa snažil namietať, že fotografie sledovania neboli opoznané Marčekom a Andruškom v mysle ustanovení trestného poriadku republiky. To je nekudrúce, kde by to nemohlo. Teraz sa vrátiť.